Čaute, ja som Filipus Mendoza, vítam vás u random hry, ktorá sa volá Dobyvateľ, mňa to nejak moc nebaví. A toto je random hra pre jeden diel, keď to presiahne 50 pozretí, keď to pozrie 50 ľudí a bude to mať z toho napríklad 20 lajkov, čo je polovica. Proste keď tam bude 15 lajkov, tak to začne točiť znova. A do komentárov mi môžete napísať, čo je to VBD. A ja idem to. Takže asi vypnem zvuky. A môžeme ísť hrať. To budem trochu strihať. Koľko státu je? Ja viem. 50. Uha, ja som chcel dať 5, fakt, musím neveriť, som chcel dať 5, ale len by tam tá 0 skočila. Mne sa úplne darí, ideme si smie písať, čmovku, čahajzy, niektoré môžu. Ja to idem tipnúť. Uha, tak to sa dalo si moc. Aha, moc. Aj, aspoň kebyže som na druhom mieste tiež vyberám. Prvý, čo uhádne najbližšie vyberá tuším 2. Ten, čo uhádne druhý najbližšie vyberá 1. A ja vyberám 0. Joj, a zase som najnižšie. Tak to sa mi asi moc nebude dariť. Uha. Čo ja viem, 50, 40, to asi moc nemal. Ja si zberiem toto, aspoň mám 3 oblasti, lebo som aj rebel. Čo je to? Bol som blízko som bol. Skoro som sa aj trafil. Čo je toto? Čo to je? Takže už mám nejakú útočiť, takže ja idem rovno na nich. Si to potom čítam. Akože zasvietíme lampičku. Zasneme lampičku. Zasvietíme lampičku. Zasneme lampičku. Aha, on išiel na mňa, takže ne. Čo som dal? Ja som ich nechcel. Severní Ameriky, teraz si prečítam otázku. Aha. Teraz si asi predstavím citlivosť myšky, lebo mi to tam skočilo. Ale ja sa nedám, ja budem bojovať statočne. No takže toto preskočím, lebo tu len oni bojujú. A keď nebudem bojovať ja, tak to preskočíme, lebo tu by som zbytočne zdĺžoval. To bude taký kratší diel, budem točiť nejaké random hry. To som to trafil. No sa aj nečítal otázky. Pinokio.
Prečo idú na mňa? Veľká noc. Idem na ňo. Ty blbec. Idem na teba, prečo na mňa otočíš? Konec. To asi nebude, že? Ja moc po česky ako viem, ale názvy tých živočíchov. Teraz idem závidu na mňa. Juniorské. Ideme na ňo. Kolumbia, jasné, ne? Však to je úplne jasné. Jeho Brazília. Ja som to mohol tušiť. 664 hier. Tento má 314 a ja mám 24. Ty kokša, som zvyknutý, že som zelený. No ja som si to myslel, ale teraz fakt. Nechod na mňa. Cristiano Ronaldo, však jasné. To dobre. Poďte na mňa. Ešte tak pekne to poviem. No a ja idem posledný, dobre, tak ešte môžem dať. Dobre, ešte nemôžem dať. OK, a teraz som bol určite posledný, ak to vidím. OK. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ďalšie video, až keď 15 lajkov, lebo mňa to extra neoslovilo táto hra. Prvá random hra, čo som našiel. A snad to ešte dneska vydám. Momentálne je 21:57, to asi nestihnem. A nezabudnite sa zapojiť aj do tej Shake and Fidget súťaže. Čaute.